Nórsko je hornatá krajina v severnej Európe na škandinávskom polostrove. Táto krajina sa píši množstvom prírodných krás. Sú tu nádherné fjordy, útesy, divoké hory a zalesnené údolia. Cez krajinu sa ťahne škandinávske pohorie, ktorého vrcholce zdobia ľadovce. Takisto sa tu nachádza najhlbšie jazero a najvyšší vodopád v Európe. Do Nórska prichádzajú tisíce ľudí, aby na oblohe videli prírodné divadlo, polárnu žiaru. Nórsko je považované za kolísku lyžovania. Bergen je druhé najväčšie mesto. Je na juhozápade. Je známe ako mesto 7 vrchov a brána ku fjordom. Prístav Bryggen je zapísaný v zozname UNESCO. Pestrofarebné budovy boli postavené po požiari v roku 1702. Atrakciou je aj lanovka a výhľady z nej. Bergen bol centrom obchodu v severnej Európe. Oslo je hlavné mesto Nórska. Je na juhovýchode pri fjorde Oslofjord. Je to prístav. Nachádzajú sa tu zámky, pevnosti, galérie aj múzeum vikingských lodí. V modernej radnici sa udeľujú Nobelové ceny. Ku návšteve Osla patrí Frogner Park, kde sa nachádza 212 sôch od Gustava Viglanda. Veľký význam pre ekonomiku má ťažba ropy a rybolov. Aj národným jedlom je cold brod, studená mysa s lososom. Ľudia v Nórsku v priemere vypijú najviac kávy na svete. Zaujímavé osobnosti žili a žijú aj v Nórsku. Ľudia sa v oblasti Nórska usídlili po ústupe ľadovca. Zistili, že tu nie sú sami. Tajomným bytostiam dali meno trolovia. Objavujú sa po západe slnka a na svetle skamenejú. Leif Erikson je nórsky objaviteľ. Narodil sa na Islande. Hovorí sa, že to bol prvý Európan, ktorý objavil Ameriku. Edvard Munch je nórsky expresionistický maliar. Jeho diela, ako napríklad Výkrik, sú plné emócií. Výkrik bol viackrát ukradnutý a nájdený. Ole Einar Bjørndalen je norský biatlonista aj najúspešnejší športovec v dejinách zimných olympijských hier. Medzi známych Nórov patria aj spisovateľ Jo Nesbø a spevák Ylvis.